Nachádzame sa znovu na brigáde na detskom ihrisku na Družstevnej ulici. Pozrime sa, čo všetko sa nám už podarilo urobiť. Takže starý plot sme strhli, stĺpiky natreli na modrú farbu. Vidíte, že zelený odpad je už vyvezený, aj staré pletivo, pneumatiky sú fuč. Ešte sa bude ďalej upravovať zeleň, stromy. Stenu máme už krásne natretú na bielo, už nám tu pribudol aj grafit. Grafit nám už niekto stihol aj zničiť, takže pozdravujeme vandalov. Poďme sa pozrieť na Veroniku. Veronika natiera schodíky. Čau Veronika. Ako ti to ide? Dobre. Super. Dobre. Prejdeme okolo steny. Tak pozrite sa na to, ako nám to úžasne zničili. Tu sa vrátim, ešte sme navozili zeminu, vyrovnávame terén. Ešte to budeme upravovať. A tu prichádza Roman, stavač plota. Čau Roman. Nazdar. Ako ti to ide? Teraz sme začali, ale áno. Tam je... A pozri už, koľko toho máte za sebou. No, tak áno. Šikovný. Tak tu chceme ísť na obed a šmitec. O jednej fajront. Ten guľáš, vieš. Áno, áno. Jak ty to nazývaš? Martin. Venuj nám úsmev. Nesedí to. To musí viacej posunúť. Ako dar. Viacej. Ako ti to ide? Nič moc. Nech ťa zaznamenáme do archívu. Ja by som dal, nie? Martin. Počkaj, ale sú na niektorých... A nikto si ma tu sú ďalej nevšíma. od seba, vieš? Chlapi sú zažratí do roboty. Áno. Ty keď chceš, môžeš celý deň filmovať, my ti to nejak ako... Niekde medzi to už... Nie, ja len trošku, zas niečo. Ako sme to pohli. Áno, áno. Niekto, že sa tu napíše, alebo... Ešte sme chceli brúsiť tieto drevené hojdačky, ale nakoľko pršalo, tak budeme to musieť zas posunúť na neskôr. Tak pevne verím, že dnes ten plot postavíme, že natrieme túto hojdačku vzadu na nové veselé farby. Nech tu nie je všetko zelené. Farby nám ostalo dosť, takže môžeme. Čau Maxim. No čo, ide ti to? No, celkom. Šmirglovanie, áno? Áno, po šmirglovaní tu budeme ešte natierať a... Natreš celú hojdačku? Na novo? Nie. Nie? A aké farby by si sem chcel dať? Červenú? Máme červenú, žltú, modrú, hnedú. Tak by som dal všetko, takto po pasikoch. Všetky? Fíha, no dobre, tak uvidíme. OK. Takže práce je tu stále dosť. Všetkých vás pozdravujem. Čaute. A to je od nás zatiaľ všetko.